Galaxia Sombrero, známa aj ako Messierov objekt 104, M104 alebo NGC 4594, je špirálová galaxia na hraniciach súhvezdí Panny a Havrana. V roku 1781 ju objavil francúzsky astronóm a lovec komét Pierre Méchain, jeden z kolegov Charlesa Messiera. Leží asi 31 miliónov svetelných rokov od našej galaxie v rámci miestnej superkopy galaxií a má priemer približne 49 tisíc svetelných rokov. Jej žiarivé, biele kupolovité jadro, obklopené hustými prachovými pásmi, tvorí špirálovú štruktúru galaxie. Tento prachový pás je miestom vzniku hviezd v galaxii. Tento tmavý pás a vidutie jej tak dodávajú vzhľad sombrera, odkiaľ pochádza jej názov. Astronómovia si spočiatku mysleli, že žiarivý prstenec galaxie je malý a ľahký, čo je typické pre špirálové galaxie, avšak Spitzerov vesmírny teleskop zistil, že prachový prstenec je väčší a masívnejší, ako sa doteraz predpokladalo, čo svedčí o tom, že ide o eliptickú galaxiu. Viditeľná je ľahko aj amatérskymi ďalekohľadmi a niektorí astronómovia ju považujú za galaxiu s najvyššou absolútnou magnitúdou v okruhu 10 megaparsekov od Mliečnej dráhy. Emisia rentgenového žiarenia tiež naznačuje, že do kompaktného jadra, ktoré tvorí čierna diera s hmotnosťou 1 miliardy násobku hmotnosti Slnka, padá materiál. Pre galaxie je typické, že centrálna vidutina alebo jadro galaxie pozostáva väčšinou z jednej homogénnej skupiny hviezd. V prípade galaxie Sombrero sa však jadro skladá z niekoľkých jasne oddelených zhlukov hviezd, hoci v optickom spektre to nie je ľahko viditeľné. Astronómovia tiež nevedia vysvetliť prítomnosť prachového pruhu, ktorý obklopuje jadro, ale čo je ešte záhadnejšie, sú zložité detaily v tomto pruhu. Vyšetrovanie ich pôvodu stále prebieha, no jasná odpoveď sa zdá byť ešte ďaleko. Čiernooká galaxia, nazývaná aj Messier 64, M64 alebo NGC 4826, je relatívne izolovaná špirálová galaxia vzdialená 17 miliónov svetelných rokov v súhvezdí Vlasy Bereniky. Má priemer 54 tisíc svetelných rokov a objavil ju anglický astronóm Edward Pigott v roku 1779 a nezávisle nemecký astronóm Johann Elert Bode v apríli toho istého roku, ako aj Charles Messier o rok neskôr. Tmavý pás absorbujúceho prachu pred jej jasným jadrom viedol k prezývkam galaxie Čierne oko, Zlé oko alebo Šípková rúženka. M64 je dobre známa medzi amatérskymi astronómami vďaka ľahko rozpoznateľnej forme v malých ďalekohľadoch a dobrou viditeľnosťou v obývaných zemepisných šírkach. Charakteristická je svojim bizarným vnútorným pohybom. Na prvý pohľad sa M64 javí ako celkom normálna špirálová galaxia, teda, že všetky hviezdy rotujú rovnakým smerom. Avšak podrobné štúdie v 90. rokoch viedli k pozoruhodnému objavu, že medzihviezdny plyn vo vonkajších oblastiach M64 rotuje v opačnom smere ako plyn a hviezdy vo vnútorných oblastiach. K aktívnej tvorbe nových hviezd dochádza na prelome týchto oblastí, keď sa opačne rotujúce plyny zrážajú, stláčajú a sťahujú. Červená farba v prachu galaxie je znakom vodíka, čo podporuje myšlienku, že nové hviezdy tu vznikajú vo veľmi veľkom počte, pričom sa odhaduje, že vo vnútri galaxie je už približne 100 miliárd hviezd. Z pohľadu od Zeme je to samozrejme ťažké povedať, ale zdá sa pravdepodobné, že kontrarotácia týchto dvoch systémov je výsledkom nedávneho zlúčenia dvoch galaxií. Astronómovia sa domnievajú, že M64 absorbovala satelitnú galaxiu, ktorá sa s ňou zrazila možno pred viac ako miliardou rokov. Táto malá galaxia je teraz takmer úplne zničená, ale známky kolízie pretrvávajú v spätnom pohybe plynu na vonkajšom okraji M64.
kontraste s prázdnotou priestoru sa zdá, ako by galaxia ESO 381-12 270 miliónov svetelných rokov od Zeme v súhvezdí Kentaura kvitla. Ide o tzv. Šošovkovú galaxiu, čo je hybrid medzi špirálovou galaxiou, ako je Mliečna dráha, a natiahnutou eliptickou galaxiou. Čo však robí ESO 381-12 skutočne zvláštnou, sú nerovnomerné vlny podobné lúpeňom kvetu, ktoré vychádzajú z hlavného galaktického telesa. Jemné škrupiny, ktoré akoby kvitli smerom von z tejto galaxie, sa v okolí tohto typu galaxie vyskytujú veľmi zriedkavo a ich príčina je tak trochu záhadou. Astronómovia si nie sú úplne istí, čo spôsobuje tieto štruktúry alebo zhluky hviezd, ktoré obiehajú na okrajoch galaxie. Nápadne nerovnomerná štruktúra týchto zhlukov naznačuje, že ESO 381-12 mohla byť niekedy v jej relatívne nedávnej minulosti účastníkom dramatickej kolízie. Tento stred potom vyslal rázové vlny cez jej štruktúru, podobne ako keď hodíte kameň do jazera. Takéto galaktické fúzie sú intenzívne procesy, ktoré zrážajú materiál v kolidujúcich galaxiách a úplne menia to, ako vyzerajú a ako sa budú v budúcnosti vyvíjať. Zrážka ESO 381-12 pravdepodobne poskytla galaxii nové palivo a spustila tak novú vlnu formovania hviezd v celej galaxii, čo viedlo k vytvoreniu mnohých horúcich, mladých hviezd. Astronómovia túto galaxiu podrobne študovali, najmä kvôli jej veľmi nezvyčajnej štruktúre. Bola to jedna zo vzorky galaxií, ktoré skúmal Hubbleov teleskop počas nedávnej štúdie vlastnosti škrupinových galaxií, vytvorených pri zlučovaní asi pred miliardou rokov. Dvojica galaxií prezývaná Tykadlá je pár interagujúcich galaxií v súhvezdí Havrana vzdialená 45 miliónov svetelných rokov od Zeme. Objavil ich William Herschel v roku 1785 a sú príkladom zrážky v galaktickom meradle. Prezývku Tykadlá získali, pretože dva dlhé chvosty hviezd, plynu a prachu, vymrštené z galaxií v dôsledku zrážky, pripomínajú tykadlá hmyzu. Tento stred v nich odštartoval tiež novú fázu vzplanutia hviezd, kedy zrážky oblakov plynu a prachu spôsobujú rapídny vznik hviezd. Proces, po ktorom sa nakoniec jadra oboch galaxií spoja a stanú jednou obrovskou galaxiou. Tykadlá tiež obsahujú relatívne mladú zbierku masívnych guľových hviezdokôp, ktoré sa pravdepodobne tiež vytvorili v dôsledku kolízie medzi týmito dvoma galaxiami. Vznikli pravdepodobne z rázových vln v najhustejších oblastiach generovaných zrážkou s tlačením veľkých, masívnych, molekulárnych oblakov. Ich nízky vek je v kontraste s priemerným vekom väčšiny známych guľových hviezdokôb v iných galaxiách, ktoré majú okolo 12 miliárd rokov. Avšak mnohé, ak nie väčšina z týchto hviezdokôb, proces zlučovania neprežije. Neustále sa meniace slapové efekty ich roztrhajú na kusy a je pravdepodobné, že prežijú len tie najväčšie zhluky a takmer určite nie v ich súčasnej podobe. Väčšina galaxií pravdepodobne za svoj život podstúpi aspoň jednu takúto významnú zrážku a výnimkou nie je ani Mliečna dráha, ktorá sa za približne 4,5 miliardy rokov zrazí s galaxiou Andromeda. Pohľad na tieto galaxie je najlepším príkladom toho, ako táto zrážka asi bude vyzerať. Hoagov objekt je netypická galaxia, typu známeho ako prstencová galaxia. Má približne len 8 miliard hviezd, priemer približne 100 000 svetelných rokov a nachádza sa vo vzdialenosti 600 miliónov svetelných rokov v súhvezdí Hada. Pomenovaná bola po americkom astronómovi Arthurovi Hoagovi, ktorý ju objavil v roku 1950 a vtedy ju identifikoval buď ako planetárnu hmlovinu, alebo ako zvláštnu galaxiu. V počiatočnej správe o svojom objave
Hoag navrhol hypotézu, že viditeľný prstenec je produktom gravitačnej šošovky. Táto myšlienka však bola neskôr zavrhnutá, pretože jadro a prstenec majú rovnaký červený posun a pretože pokročilejšie teleskopy odhalili uzlovitú štruktúru prstenca, ktorá by nebola viditeľná, ak by galaxia bola produktom gravitačnej šošovky. Mnoho detailov galaxie preto zostáva záhadných. Tou najväčšou je, ako vznikla. Klasické prstencové galaxie sú vo všeobecnosti väčšinou tvorné zrážkou malej galaxie s väčšou diskovou galaxiou, čím sa v disku vytvorí vlna, ktorá vedie k charakteristickému prstencovému vzhľadu. Ak sa takáto udalosť odohrala aj tu, muselo to byť najmenej pred 2 až 3 miliardami rokov a mohlo sa podobať procesom, ktoré tvoria tzv. Polárne prstencové galaxie. Problémom tejto hypotézy je, že neexistuje žiadna známka akejkoľvek inej galaxie, ktorá by v minulosti do Hoagovho objektu narazila, a pravdepodobne staršie jadro Hoagovho objektu má veľmi nízku rýchlosť v porovnaní s prstencom, čo robí hypotézu o typickom vzniku dosť nepravdepodobnou. Pozorovania s jedným z najcitlivejších teleskopov tiež nedokázali odhaliť ani žiadne malé fragmenty inej galaxie, ktoré by mali byť pri kolíznom scenári pozorovateľné. Izraelský astronóm Noah Brosh preto navrhol, že Hoagov objekt by mohol byť extrémnym príkladom javu nazývaného nestabilita priečky, ku ktorému došlo pred niekoľkými miliardami rokov. K tomuto javu dochádza v tzv. Špirálových galaxiách s priečkou a hviezdy, plyn a prach, nachádzajúce sa v ramenách, sú počas neho vytlačané na okraj, čím sa vytvorí prstenec. Iní astronómovia však tvrdia, že táto hypotéza je tiež nepravdepodobná, pretože jadro objektu je sféroidné, zatiaľ čo jadrá špirálových galaxií s priečkou majú diskový tvar. Vzhľadom na vzácnosť tohto typu galaxie je však na štúdium k dispozícii len niekoľko ďalších známych prstencových galaxií, z ktorých navyše žiadna nevykazuje dokonale symetrické charakteristiky nájdené v tejto galaxii. Vznik Hoagovho objektu tak pravdepodobne ešte dlhú dobu zostane záhadou. Ahojte, ako sa máte? No, je to neuveriteľné, ale napriek môjmu skepticizmu pred 2 týždňami sa mi toto video podarilo dokončiť, nie za 3, ale za 2 týždne. To je asi prvýkrát, čo som mal nakoniec viac času, ako som predpokladal. Pôvodne ináč toto video začínalo ako top 5 najbližších galaxií k Mliečnej dráhe, ale potom som zistil, že to sú samé také neznáme trpazličie galaxie a že by to asi nebolo až také zaujímavé. Tak som sa na to pozrel z takého celovesmírneho meradla. Preto dúfam, že sa vám toto video páčilo. No a tiež, že tí z vás, ktorí čakali, až bude zase niečo o vesmíre, že sa tešia ešte viac. No a aby som toto video nepredlžoval, tak len pripomínam, že všetky dôležité linky sú v popise. A na záver sa chcem samozrejme poďakovať všetkým členom tu na YouTube a ľuďom, ktorí ma podporujú na Patreon. Ďakujem veľmi pekne za podporu ľuďom ako Lloyd143, Kveta Semetová, Tomáš Ištok, Alenka, Archie Archibald, Daniel Kováčik, Dayfit, Ferrybeats, Galactonus, Jana Ševčíková, Josef Blaťák, Kveta Nemetová, Marian Čupka, Martin Marko, Michal Koreň, Michal Letrich, Ondra Jan, Ondrej Grulich, Peter Stanko, Pinky Pou, Radek Skopec, Shade, Janči, Adam Bunzel, Jakub Zálešák, Dominik Taraba, Fritol na cestách, David Jakubík, Flery 17, Julsky, Kartmento, Marek Straka, Monika, Renáta Krajňáková, Your Darkshine, Zuzka Opoldusová, Erik SK, Henry Zovčák, Italovec, Metro, Maskot, Matúš Ohanka, Samet a Štefan Foltan. Ďakujem ešte raz aj všetkým, ktorí toto video dopozerali až do konca. Prajem vám samozrejme všetkým pekný víkend a čo najskorší príchod jary. Ja osobne už odrátavam dni, kedy konečne vytiahnem motorku. No a verím, že sa vidíme o 2 týždne. A čaute.